Hlavné príčiny starnutia krku, ktorý trápi vás. Prvou vrstvou krku je samozrejme koža. Jej starnutie rozlíšime tým, že je vražčitá, dehydratovaná, môžu sa na nej nachádzať pigmentové škvrny. Pod ňou sa nachádza sval platizma. Jeho starnutie trápi veľmi veľa ľudí. Rozlíšime tento problém tak, že napneme krk a buď vidíme alebo nevidíme tieto platizmal bands. Riešenie tohto problému spočíva buď v aplikácii botulotoxínu, cvičením a naťahovaním tohto svalu alebo chirurgickým riešením. Mnoho ľudí má problém ešte so submentálnym a submandibulárnym tukom. Tento tuk sa nachádza v dvoch vrstvách. Odlišíme to tak, že napneme sval platizma. Ak sa tuk nachádza nad touto vrstvou, ide o tuk, ktorý je nad platizmou, a ak sa nám nevyformuje, nachádza sa pod platizmou. Riešenie tuku, ktorý sa nachádza nad platizmou, môže byť liposukčné alebo aplikáciou lipolitík, kdežto pod platizmou ide o chirurgické riešenie. Pod svalom platizma sa nám nachádzajú ešte aj podsánkové slinné žľazy. Identifikujeme ich tak, že si tu nahmatáme také dve ako keby guličky. Riešenie tohto problému je chirurgické. Tento uhol nie je dobre definovaný, ak sú suprahyoidné svaly a jazylka v zlej pozícii. Vieme to definovať tým, že pritlačíme jazyk na podnebie a uvidíme, či sa uhol vyformuje. Problémom, ktorý trápi mnoho ľudí, je buď sánka mandibula alebo zlé držanie tela. Tento problém rozlíšime tak, že sa vystrieme a uvidíme, čo sa stane. Množstvo tuku, ktoré sa nachádza v oblasti krku, nezávisí od hmotnosti. Mnoho ľudí si myslí, že však mám nízku hmotnosť, určite to nebude môjim problémom. V tele však musíme mať optimálny pomer tuku a svalu, inak táto malá problémová oblasť môže byť výrazná.